Vítaj, nádherná bytosť. Teší ma, že si sa rozhodla pre túto meditáciu. A tak ťa poprosím, nájdi si pokojné miesto, kde si môžeš buď v kľude sadnúť, prípadne ľahnúť na zem na podložku. Teraz ťa poprosím, aby si sa začala pomaly uvoľňovať. Uvoľni pomalinky svoje nohy, svoje stiehna, svoj zádok, chrbát, plecia, krk, hlavu, ruky, a dovol svojmu telu, aby bolo úplne uvoľnené. Pokiaľ máš v hlave myšlienky, to vôbec nevadí. Nevšímaj si ich, nechaj ich prúdiť. A teraz ťa poprosím, hlboký nádych. A výdych. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Ja ťa poprosím o tvoje povolenie, aby sme mohli začať channelovať energiu. A teraz si už len dovol pokojne byť. Predstav si, ako cez temeno tvojej hlavy prechádza k tebe a do teba biele svetlo. V tomto svetle vieš, že si v bezpečí. Kľudne si môžeš k sebe zavolať na pomoc tvojich anielov, sprievodcov, bytostí, kohokoľvek, kto je tvojmu srdcu blízky a kto ti môže pomôcť týmto procesom. A teraz si predstav, že tvoje nohy sú ako dva stromy. Každý jeden predstavuje princíp. Jeden ten ženský a druhý ten mužský. Pokiaľ by si chcel vytvoriť rebrík, ktorým sa dostaneš hore, tak na to potrebuješ dva pevné piliere. Pevnými piliermi pre tvoj prechod hore, do lásky a do srdca sú tvoje korene, tvoja koreňová čakra a ženský a mužský princíp v tebe. Takto si môžeš predstaviť svoju koreňovú čakru. Ako cez tvoje nohy idú korene priamo do zeme, odkiaľ čerpajú živiny. Energia, ktorá prúdi v tejto čakre, vyživuje obidva princípy v tebe. A pokiaľ je jeden z nich potlačený strachom, nevytvoríš pevný a stabilný základ. Ako keby tvoje korene boli zahltené alebo poškodené a
ako by cez ne mohla prejsť to, čo potrebuješ. Ako by sa dostali k tebe živiny, minerály, voda a všetko to, čo potrebuje strom pre svoj rast. Cez tieto korene čerpáme múdrosť a živiny od našich predkov, ale žiaľ, mnohokrát sme načerpali to, čo nám už neslúži. Nie preto, že by to niekto vedome chcel, ale preto, že mnohé generácie pred tebou žili v obrovskom strachu. Ale rôzne strachy, ktorými si oni prechádzali, už tu a teraz neplatia a nie sú tvoje. A tak ti zbytočne spôsobujú bloky. A energia v tebe nemôže prúdiť tak, ako by si chcel. A tak niekedy sa bojíš dôverovať svojmu potenciálu, svojej sile. Bojíš sa ísť do lásky, do srdca. Nie preto, že by si nechcela, ale preto, že ten strach nedovolí prúdiť energii v tvojich koreňoch. A tak sa spýtaj vo svojom vnútri tieto otázky. Keby som nemala strach, ako by som konala? Čo by som spravila inak? Ako by som sa správala? Čo by bolo prvé, čo by som urobila, keby konám bez strachu, na základe túžby v mojom srdci? Ako by som sa cítila, keby nemám strach? A čo z toho, čo mi pripadalo nemožné, by bolo pre mňa zrazu možným? A tak dovol teraz svojej duši, svojmu podvedomiu, aby ti jemne a letmo ukázalo, ktoré strachy ťa brzdia a ktoré ti už nepatria. Nemusíš sa v nich hrabať a pátrať hlboko. Len sa na ne pozri a dovol si ich pustiť. Mnohokrát ten strach, ktorý cítime, vôbec nie je reálny. Pretože je to strach, ktorý má to dieťa v nás. To dieťa, ktorého nechtiac a nevedome prebralo od rodičov, ktorí ich prebrali od svojich a ty od svojich a tak ďalej a tak ďalej. A ty si tu a rozhodol si sa povedať dosť. Už viac nie. A tak si dovol byť pre to dieťa v tebe teraz ten muž a tá žena, ten otec a tá matka. A objím ho. Kľudne sa objím rukami a pusti ten strach. Pretože ti už nepatrí.
A tak si teraz predstav, ako tvoje korene obmýva kryštálová voda, naplnená božským svetlom. A všetky strachy, ktoré ťa brzdili, teraz rozpúšťa a odplavuje preč. A ty sa tak už viac nebojíš cítiť ani konať. Nebojíš sa prijímať ani dávať, pretože vieš, že môžeš a vieš, že si v bezpečí. A tak tvoje telo, tvoju myseľ a tvoju dušu zaplňa pokoj, bezpečie, istota, láska. A zapamätaj si, nádherná duša, že ten jediný limit, ktorý máme, sme my sami. Tak už viac nedovol svojmu egu, aby ťa klamalo strachom. Dovol pravde, aby ťa viedla, aby si mohla vojsť do lásky a žiť tak svoj plný potenciál. Pomalinky ťa poprosím, aby si sa začala vrácať do tohto tu a teraz. A ja k tebe posielam uzemňujúcu energiu Gai. Pomalinky si daj hlboký nádych a výdych. Ďalší hlboký nádych a výdych. Nádych
A výdych. Rozhýb prsty na nohách, na rukách, pokyv plecami, hlavou a pomalinky, keď budeš pripravený, pripravená, tak môžeš otvoriť oči. A ja ti ďakujem za tvoj čas a prajem krásny zvyšok dňa. Namaste.